Inak včera, keď ste s babami už odišli, sme tam ostali tancovať, že Filip, Martin a Gregor. A ja som tancovala, nie? Však. A som spadla. A čerešničky, čerešne sa mi vysypali na ceste. A ja kričím, že kto vás nájde, ten vás pozbiera. Počúvaj, prišiel Gregor. Ja som mala včera večer frajera. On je taký frajer. Taký frajer. Je maľovaný jak rúža. Bych si ho vyvolila za muža normálne. Ani bych mu robiť nedala, iba bych ho na parádu chovala. Si to vieš predstaviť? Ísť s Gregorom po Eurovej. No. Ja dúfam, že zavolá. Lebo minule v Eme písali, že ak nezavolá do 24 hodín, tak ťa nemiluje. Teda miluje, ale nie tak naozaj. Vieš, tá skutočná láska. To... A vravel, že ak zavolá, tak sa stretneme tam ako pasiem pávy. Nevieš? No v tom zelenom háji. No. Že prinesie ešte nejakého mládenca so sebou. Ďaká Bohu. Za čerešničky.